Tu krásne zaparkujeme. Dobre, keď som vám slúbil, že keď to bude 3 lajky, tak si zahrám Murder Mystery 2. Poprvé budú tam 2 nadávky na konci. A po druhé zoberte si popcorn a ešte vinil a kofolu, čo sledujú aj Česi a Slováci. A po tretie užite si zabavu a po štvrté neberte si zjesť škaredé slova, akože ty príklad a čo som tam písal do komentárov, takže to si neberte odo mňa, pretože to by ste mohli dostať bán. Takže ahojte, takže je tu vždy naladený Andrejko. Takže ahojte, takže dneska idú s nami Andrejko. Hej. Dobre, slúbil som vám zase, že toto po mesiaci, asi som už mesiac nemal na ten Murder Mystery 2, takže som sa rozhodol, že si ideme zahrať, pretože to dostalo toto niekoľko, viac ako 3 lajkov, takže dobre. No je to 4 lajky, aj tak. Tak preto som sa akože rozhodol urobiť toto Murder Mystery 2 to video. No a ešte som chcel povedať, že dajte like a odber. A ešte toto, že keď chcete stačiť keď nechcete ani prísť jedno video, tak dajte zvonček. Takže som naladený. Takže môžeme sa späť vrátiť k tomu videu. Takže keď to malo toto na edite 4 lajky, dobre, tak už môžeme ísť, ale niekto je zase, chápem. Dobre, no vieš, mám ešte na toho, to čo je? No to čo je? Dobre. To čo je za červená? To čo je za, on je párok asi. On je červe. Skúsim si ho toto Axela. Ale vieš čo, ja mu môžem dať toto a dobre. Kurne. Tak. Počkaj, on sa odpojil? Nie, len... Dobre, ja mu napíšem, že Elko, pretože to je dobré. Dobre, tak som už poslal. Dobre, tak počkáme. Čo sme? Inokensko, ako vždy. Dobre. Ja sa tejto profík, len tuto mám... Na toto určite malo levelov a neviem, kto je murder. Dobre. Takže ty si murderka. Však Murder Mystery to bol zatiaľ raz, to už malo milión. Áno, presne, tak ako hovorím. Ale budem asi hovoriť o niečom inom. Ja si myslím, že on je murder. Nie, je to niekto iný. Neviem, kto vyhral za prvé a za prvé neviem šerifa. A keby ste chceli, ja by som vás poháňal, keby ste chceli hrať alebo točiť. Ale toto ja vám poviem, že či to nemusíte robiť, alebo musíte robiť. No a keď to napíšete, tak toto musíte urobiť. Ideme sa zase vrácať do toho videa. Akože niektorí ľudia nemusí robiť, pokiaľ to ja poviem. Dobre, tak môžem sa späť vrátiť asi k tomu videu. Za druhé niekto to vyhral, ale že máte sa niečo ešte, takže zajtra bude vlogy. Pozajtra bude nejaký zase toto film z Brookhaven. Ale ešte mi to vypína komentáre, takže ja tam na budúci týždeň zapnem a
Nie, však mi... Že dobre, ja som Andrejko, však bude. Chcel som vám dôležité to, že si toto v decembri dám dovolenku. Chcel som si dať prestávku, však to je dobre. Bude mať asi tak decembri, áno, decembri. A ešte toto. Tak ešte jún. Nie, jún, nie, iba v decembri bude mať voľno. Takže, áno, tak okolo november, december. Dobre. A od 10.1. budete mať radosť, pretože tedy mám narodeniny a nepoviem vám dátum, už sme si niečo povedali, tak... Dobre. Počkaj. Kto je Murdos? Takže ten... Toto bezmozgy... Počkaj, aké má ono meno? Škoda, že si nemôžu dať. Dobre, majú aspoň normálne mená. Počkaj. Ježiš, ja som taký dement. Dobre. Nie, že... To je... Idiot na N2, bez mozek. To tu napíšete na dávku, tak to je na jabista, alebo buď či jak to je, áno. Že keď napíše, že je tučný, tak by malo to dať, že s-i t-nube a t-u-č-č-n tučný. Dobre. Dúfam, že mi to nedá bán. Dobre, že keď poviem, že si tučný. Takže budeme porušovať pravidlá. Ale nie. Budeme normálne hrať Modern Mystery 2. Dobre, ktorý je šerif? Ale zase sú ten ponďatý inocentko. Dobre, už niekoho zastrelili, takže to je ešte very nice. Dobre. Dobre, keď... Dobre, skôr 4 level, 5 level, takže toto už bude posledná hra, čo som... Áno. Až do koncu zajtra vydám video. Takže sa máte asi na čo tešiť, musím povedať. Máte sa na čo tešiť. To je pomalá rachotina. Joj, teraz mi to nemôže zabanovať, ale nie zabanovať to. Ale keď napíšeš, že si tučný, že by ti to malo dať ban. A to je dosť divné. Ja si radšej vypnem stopy, aby to nikto nevidel. A môže byť aj na toho typka, nie? Keď je taký bez mozek, hlúpy. Jasne, teraz už vie, že som murder, pretože chodím za ním. To by som aj ja spoznal, nie som až taký blbý. Dobre. To je šerifko, pondia typ. Nie. Dobre. Ne, on ma zastrelil. To koľko som zabil iba iného pondiatého človeka, že? No jasné. Ale aj tak vám 5 takže ďakujem, že sa to dokázal za vás. Už sa máte na čo tešiť, že je Modern Mystery. Čípčík. Joj, nezabudnite dať like a odber. A ešte toto zviditeľné, aby som videl odber. Už si dal like a odber, čo som zabudol. Áno, zabudol som, len dám aj na začiatku text. Dobre. Už si
Rozumiem, že toto je posledná hra. Som inocentko, ako vždy. Dobre. Dobre. Dobre, nemôže dôležité zabudnúť, že dajte like a odber. Like a odber. No nič, dobre, ešte sa ten update, idem si niečo pozrieť na my. Nič tu nemám zakrývavé. To stojí za 3000. Prečo šli to tak veľa? Ja viem, bo držíky sú efektívne zíky. Dobre. Ty bezmozek, ty tučná. Ty tučná tenko. Ty tučná tá, čo je, piješ iba Coca-Colu. Ty na tučnota zasvetá. Dobre. Takže už som vám asi povedal všetko. Takže nezabudnite dať like, odber a ešte zviditeľné. Aby ste to nezabudli, ja vás takto pozerám. Aj táto mužka, či čo to je za homno. Dobre. Takže ahojte ľudia. Takže že môžete byť šťastní, že toto, že za mesiac natočím Murder Mystery. Už niekto sa volá Sixem. Dobre.